Vieš čo, mám takú jednu skúsenosť, že Boh v mojom živote niečo urobil. Keď sme so mojou snúbenicou hľadali bývanie, tak boli sme že študenti a mali sme strašne nízky budget na to, aby sme si našli nejaký prenájom. No a ak poznáš, ak si niekedy zháňala prenájom v Bratislave, tak vieš, že to je strašne drahé. Pamätám si, ako sme naozaj robili všetko preto, aby sme našli dobré bývanie. Hej, takže sme písali inzeráty, hovorili sme našim známym o tom, že hľadáme bývanie, ale problém bol ten, že tie byty boli naozaj stále drahšie, ako sme si my mohli dovoliť. Keď sme už boli aj už trochu zúfali, že či sa nám vôbec podarí nájsť nejaké bývanie nám ako študentom. Tak pamätám si, že sme tak Bohu povedali spoločne, že dôverujeme ti a veríme ti, že sa o nás postaráš. A pár mesiacov pred našou svadbou sa nám ozval jeden pár, že majú pre nás ponuku bývania. Keď sme tam prišli, tak ten byt nielen, že bol že krajší a väčší, ako sme si mohli dovoliť, alebo v cene, ako v dnešnej dobe nájdeš jednoizbový byt. A vďaka tomuto sa mi potvrdzuje aj to, čo sa píše v Biblii. Že Boh je ten, ktorý sa o teba postará, ktorý vie, čo potrebuješ a ktorý počuje tvoju modlitbu. Amen.